On nevie sa až tak vozdiť, vieš? Ja, to však pojem len, pomeň. No pekne si. Že? No. Kokoček, ja už nevlázim. No, však to zo začiatku také krče. A vieš, on keď ide do tých kopcov, on tomu nevypáli. Ja? On sa bojí a potom, vieš, ostane hrabať. Ja, jasne, jasne. A teraz je tak trochu dobre známy, sa nepráši. No. Tak ja nemám tla. Tam nedá to. Pôjdeme sem. A tuto hore je taká cesta do hory. A ako keby takto to celé obídeme a vrátime sa vlastne ešte hen tam niekde vzadu. To je tak na zebratie drapáku, takéto kameňové. No. Kdeže si? Majú pačiar. No. Kokot, vidíš, ja som si ty nezebral. A tak, oni majú. Hej? Nikoli. Hej.